Nigdy! Oh my God, namakaný! Je to prostě nutno. Tak, jak se páči. On je dobrý! Můžu být nějaký kanálky. Takže nie je psychiatrie. Neviem, či niekto z vás počúvate rok. Jasné! Takže nikto to nepozná. Hovor za seba. Konkrétne spomínate gazet, roky, nie tie roky, ale bolo to sme knihy. Já mám na to ucho. A on taky nedovolí. Potom ju po momente, hej. Keď som priblížila túto postavu, tak zobrazujem vlastne bábku, ktorá zobrazovala jedno dievča, volala sa Junko Furuta. Bola niekoľko dní väznená v jednom dome a týrali ju, myslím, 4 chlapci. Grupa! Je to dosť nekludné, a keď som čítala, tak prekladala. Tie reakcie na to boli vážne dosť zaujímavé. No a mala som tu prísť svojim bábkarom, ale keďže má 3 dní a väznil, tak som ho zbyla. Když to tady nebylo, tak nám to být nečekaný úspěch. Nie je to. Možná kromě podporu.